Dopad AI na HDP je podľa meraní naozaj nízky, iba okolo 0,1%. My však stále počúvame o tom, ako AI zmení svet. Tak ako to teda reálne je? Už 15 rokov sa pohybujem vo svete korporácií a jednu vec, ktorú som sa naučil je to, že korporácie chcú zachovať status quo. Je to prirodzené, pretože zamestnanci a manažment si našli svoje stabilné miesto a tam chcú ostať. Keď teda príde nová technológia ako AI, tak sa snažia korporácie prilepiť takúto novú technológiu už na existujúce procesy. To je ako keď prišla elektrina a my namiesto používania žiaroviek by sme ďalej používali sviečky, ale s nejakým komplikovaným zapaľovacím mechanizmom, ktorý by používal elektrinu. Technológia AI je ale paradigmálna, teda absolútna zmena. My potrebujeme úplne zmeniť prístup. Aj preto som sa rozhodol založiť startup Automate Everything. Moje meno je Cyril Sadovský a som AI výskumník a konzultant.